Moje meno je Paťo. Moje meno je Flakanec. A ideme hrať, neviem ako sa presne volá teraz ten server, dáme Taký Bootcraft, alebo dačo také. A nerob reklamu. Viem, Googlecraft. No, tak nerob reklamu. Googlecraft. Najlepší server celého sveta. No, není až tak. Vôbec co? Prečo nehráme tie multiplayery? Ako toto je multiplayer, hej, ale ako s viacerými hráčmi. Sme tu iba my dvaja. What? No, uvidíme, ako vás to bude baviť, keď vás bude... Musíme začať otajnejšieho. Prosím, mne to laguje. No nevadí. Dúfam, že sa to... Musíme proste začať od začiatku. Nepôjdeme hneď tam, kde je strašne veľa ľudí a tak. Proste najprv zahráme túto sériu a potom keď veci, tak zahráme dačo. A keď bude viac lajkov, viac, tak môžeme zahrať hento. Alebo keď budete komentáre písať, tak určite zahráme dačo. No a neviem, mne to strašne laguje a ty vole. Čo bude ten problém? A pôjde. No, aha. Tak no. A môžete potom napísať, že čo chcete, že aby sme sa my sami rozprávali, alebo dačo rozprávali vám, alebo proste ako chcete, že aby sme... musím si zmeniť grafiku, lebo... Alebo povedzte proste, že či chcete, aby sme kopálne robili mimo kameru, alebo strihy, alebo ako len chcete. Prosto sa zakúpiť, chápeš to? No dal som rýchlo a dúfam, že to pôjde. No, je to troška lepšie. Ešte za mne písajú na Skype, oni sú takí troška na hlavu. Počkaj, keď toto bude dívať sa na Maťo, tak Maťo, niečo ti poviem. Si môj najlepší kamoš, ale si debil, lebo mi furt píšeš na Skype. Ježiš, práve keď natáčam, bože, neviete byť kedy inde. Napísali sme nie do toho, že neznám. Ja si... ideme natáčať, je to reálne. Šip, ale ty kokos, to je, vieš čo? Skúsi rúbnúť strom, to je, že ti celý strom spadne. A ježiš, ja tu mám tie lagy, to nemôžeme hrať jen tak. Nevadí. Ale už mám tie menšie lagy, nemám také veľké, ako som mal predtým. A vidím kravičku, takže... A možno sa pýtate, prečo nemám skin, nebojte. Som si nechcelo sa mi proste dávať ten druhý. Však v druhom videu, ale uvidíte, že bude mať tento skinový. Mi to trvalo, ale môže dlho, keď som to našiel, pravidlo. Myslíš, že sme sa plingy? To určite musí byť vere. Pozeral si, odhral sa toto video? Ale toto video prvé nebude také hranie, bude to také rozprávanie, hranie, čo, všetko od nás proste. Začiatok, čo len budeme začínať. Druhý diel bude už hranie a polovične. A potom tretí diel už bude fakt, že už budeme hrať všetko a tak. Ešte ten druhý diel budeme hrať a rozprávať. S vami a tak. No. Do komentáru ešte... si spravíme zvlášť kanál. Možno vidíte, že voláme sa Paťo Mod vs Keksik, ale ja si to tento diel si to hned mením na Minecraftáci, budeme sa volať, že mám lagy kurdel. No tak, budeme sa volať teda Minecraftáci a budeme mať ešte vlogy. Minecraftáci alebo Minecraftáci? Minecraft, neviem, ale mohli by sme, ako som to vravil, Minecraftáci. Či? No. Ale to je dobré. Kamo, ja to laguje, ne.
A vlogy budeme, ale iba keď budeme možno väčším, budeme tie vlogy. Výnimočne budú vlogy, ale to až väčší, keď sa stretneme, lebo sme od seba asi tak 100 km. Lebo on býva v Banskej Bystrice, ja v Žiline a to Olešne ako. Hej, Žilina, naše proste hlavné mesto. A ja zase nemám hunger bar, no. Ja mám jedlo, ale ja mám tiež hlad, ale ja ti ho dám. Keľo máš týchto? Ja mám 2,5. Ale nedávaj mi to treba opäť ešte. 2,5? Ja mám iba 1 a ja mám iba 2 ako tieto minúte. Takže však si daj Milomirovnu, ne? Jasne, dáš si to aj Milomirovnu. No však, no hej, ale na serveri si to môžeš dať. Ty vole, mne to teraz bude. Áno, jedine ak si admin ty. Však počkaj. Alebo dáš to na opečko. Tak dobre, dám si normál, ako hej, aby to nebolo. To je jedno, čo si tam dáš proste. Ja mám Milomirovnu, ale ty budeš mať toto. To nezáleží teraz na tom, čo si dáš, ale... No hej, ale keď si dáš Milomirovnu, tak ti to menej bere žradlo. To ti nebere vôbec. Za prvé a za druhé nemôžeš si to dať. Však ja som mal Milomirovnu a beralo mi to. Asi som našiel 2 event. Neviem ako to. Ja, že si kráva, ty vole, si tam lez, ty vole. Počkaj, keď uvidíš to video, to je ako by keby si bol kráva. Bude to veľmi pekne. Dívaj kam. Tak to by som ich chcel stavať, ale ne až tak, no to musel dať do toho, ale práce. A ešte není to... Čo robíš lomeno, set a máš sa chvíľočku. Čo? To sa len zdá, že veľa práce, ale keď poznáš veľmi cheaty, máš opečko, to máš za chvíľočku. To je pravda, a ja tu vidím niečo. Toto vyčorkujeme, dúfam, že to nebude, ale toto. Jo, nie to, kámo. Tak to čorkujeme, korkujeme, no. Našiel som redstone a tam také, možno to bude bytočné, ale pre istotu zeberiem. To ukazuj na video, ja zatiaľ nemám páčiť, ja to nemusím ukazovať. No, neviem, čo by som ešte. Ja ti, kamo, počujem ozveny. Áno, prasa, čunka, našiel som prasacín. Niečo ma zabije. Ja už nemám hunger bar, mňa zabíja hunger bar. Chceš jedlo? Ja mám, ale ja... No hej, ale kámo, ja nechcem mať myšku, takže ja si potom vypnem myšku ako na týmto. Aby diváci nevideli moju myšku, ako... Lebo tak to dám, tak to ide vidno. Kámo, ja som sa zabité prase, ale sa ti dostal $1,5. No tak ako budeme mať podzemný dom, alebo... Ale môžeme si urobiť resku. No na začiatok určite bude podzemný, či si myslíš, že budeme... Ale hej, tak však ale môžeme si urobiť resku. Ja resku viem, takže to je klidne. No ja resku neviem, ja som čakal. A džungole drov. Ja som tiež nevidela resku, dávnejšie. Kámo, ešte raz spadím, ja som Som si kúkol video a tam som sa to dozvedel. Počkaj, našiel som takový dom. A našiel som takovú džunglu a je tu v noc. U teba je tiež noc, že? To je jasné. Čo? U teba, kde si? Ja som v džungli. A ja som v džungli? Ja som primár. Ja som... Nemá resku. Hej kámo, našiel som taký fajnový dom bez resku. A má to tukaj? Má to resknúte? Čo, ale počkaj, on tu má enchanting normálne. No. A toto video bude také krátke, nebude to dlhé. Ale máme dosť času, lebo som Frapsu všetko vymazal, takže máme času. Lebo predtým sa nám to tak nezdarilo a neviem. Flakanec nebol tak furt na tým Skype. A to musíš vysvetliť. Nebo proste mne sa nedá, sorry, ale... Kamo! No nie. Ale máme dosť času, takže máme asi tak
4 hodiny času. Som vykladol taký fajný baráčik, kamo, ja tu už mám veci. Dia? Ti pere Kamo, ja mám tak šťastie na tie veci diamantové. Fakt? No, ja už to veci. Ja už mám 23 diamantov. Čakaj, A mečiky tu mám diamantové GPS-ko. No. Prepačte, troška som sa zdržal, som taký malinký. No poď to poháčam, to nemôžeme nechať. A ja tu vidím, kamo, ja tu vidím dom. A to je veľký dom, to je vila. Boli tam kvety. Kámo, keď uvidíš moju vilu, tak sa ty dosereš. Kámo, dúfam, že není resknutá, prosím, že není resknutá, prosím. Tá bude reska? Není tu reska? Kámo, toto môže byť náš dom, dáme si tu resku, kámo. Ti pere. Kámo, čakaj. Čakaj, ale ja tu mám fakt fajné veci. Daj si tam, počkaj, ja si dám sem set home a ja sa sem vrátim potom, okej? Ja si tu dám tiež set home, takže toto je môj dom. Hej? Počkaj, to je spôsob. Ok, idem na teba to patko a... Kámo, jak sa nám darí za začiatko. Ty koko. Počkaj, iba ťa príjmem. Kámo, ja mám stack steakov, reznú. To som práca. Ježiš, tu nie sú žiadne, ale keď ti ukážem môj, tak to sa dostane. Kámo, to čo má za veci? Však nič nemá. Nič, ale môžeme si tu niečo postaviť, chápeš? No ale dávaj si na resku. No a to je výborné. Už môžeme postaviť, to už môžeme nechať také teplové. Aj pozemní, kámo, majú tu dole. Dal si set home? Hej, dal som si tu set home. Proč? Tak počkaj, poď na mňa to ok. Ja dám home. No poď to pá. Myslím, že som to nedobre. Ale už my sme tu mohli aj tuto. No a vyskladni tie veci, čo sú v tých truhlách, čo dosereš. Ako tu sú normálne diameče. A tu by... Tu je iný retard. To som nechal brnko. Uvedá, čo sme donosili. Ježiš, mi to laguje. Ale tu by sme to mohli ukončiť, Hošánku, ne? Hej, to ukončím. Keď máme ten časný koniec. Tak toto si beriem. Máme šťastný koniec, to necháme na budúce. Áno, aby to bolo aj napínavé. Ale... Len trošku. Ešte... Alebo ešte to necháme teda trošička, lebo čo keby to... Nemám stopku proste. A sa ideme ešte pozrieť aj dole, aké to tam máš vybavené. Uj, to ďakujem, diakonom pac. To chceš? Chceš? Čak ja ich mám 10. No nie, raz, 2, 3. No, sorry, 5 a ešte tam máme diakonko. Ti pere... Tak toto nemus... No to takto, kámo, to keby teraz... No teraz keby prišiel a keby videli, akého sme ho vykradli. Dúfam, že to není náš, vieš čo, divák. To by bol iný troll. Už mám staga 20 oných diamantov. Kámo, to by bol iný troll, kámo, to ti pere. To by bol, ne. A takto si sem dal, ne, priváte a takomu to nechce ísť. Kámo, ja už mám toľko mi. Kámo, ti pere. Kámo, ja už mám... Kámo, my máme časný koniec. Časný, no? No koniec ako nie, ale koniec videa. Vidíš, aj pravda je. Čakaj, ja si vezmem zlato. Už viem, na čo chcem zlato. Chápeš, že som chcel opečené maso opiesť. Aj stal... A tu sú... Ešte mi ho fakt nenapadlo, že ho takto dá kľúča, nie? A vieš čo?
môže byť horšie, že je to buď náš divák, to je dačo zle, alebo kebyže je to taký admin na tomto serveri. No tyka. To by bolo iné trollové. Kamo, ešte tu má, kamo, tuto budem s tebou bývať, že ne. Tuto si stavíme takú mega resku, kamo, budem... Kamo, ale poď to už ukončiť ako kamo na tento koniec. Na jaskinku tu máme, takýto koniec, kamo, tak toto je troll fakt. To musíte dať like. Toto keby sa stalo, to je boss. To ak toto nedáte like, tak už neviem. No ja neviem čo budem s tým robiť, ja neviem. No tak poď. Semku. No, tam si, ja som ťa videl. Máš jablko? Jablko? Jablko nemám. Keď chcem spraviť golden apple. Ja už mám na jedno golden apple enchant. No ty kokos, ty vole, ty si troll, ty ani mi nič nenecháš. Ja mám 20 kociek zlata. Ty mi nič nenecháš, ty vole, ježiš. Vidíte? Vidíte, aký je? Takto ma znenávidíš, teraz diváci ma budú nenávidieť kvôli... Vidíte, aký je, kamoš? Že ti nič nedám. Však poď, aha, ja ti dám tu 4 diamanty. Z 18 stakov. 4 diamanty, choď. Mám 4 diamanty a 18 blokov diamantov. Dobre, ale pojú sa rozlučiť s divákmi. Tak toto bude môj dom, domček malinký. Ten stredný je môj, keď dá čo, hej? Ten stredný je môj. Ja budem mať hento. Alebo nie, všetko bude spoločné. No dobre, všetko, no. Aby sa diváci. Dobre, tak tuto, tak pre vodičke sa strižíme. Také romantika, momandika. Ty kokos, to je fakt dobre. No, ja som si ešte zabral. Ne, ja budem mať kromp. Daj šáp, Google nás prešiel na 4. Dúfam, že sa vám video ľúbilo. Nezabudnite dať like. Potom niečo... A odber. Áno, odber, lebo mám iba jeden odber a to má... Nevadí. Tak samozrejme to sa Ty vole, Gogo mal tiež jeden odber, že? A potom sa mu to zdvihlo. Tak dúfam, že sa mi to... Mal 20 lajkov. No... Pokomentuj, budeme mať 800 000 odoberateľov. No lebo... No dobre. Dnes už len 400 je veľa odoberateľov. Daj si, že prídeš na Forfence a 400 ľudí okolo teba. Že podpis, to je už veľa, čo? No ty vole. PewDiePie si predstav 7 miliónov zarába. Nie, počúvaj, on má 38 miliónov. Sa mi zdá, no? Ty kokos, on je iný boss. On je boss. No tak my sa s vami loučíme, dajte like, odber. No a neviem, čo ešte povieme. No, tak určite dajte ten odber aj like. A chcem vám povedať, keď bude čas, to videa vychádza každý deň úplne. Každý deň. A keby si povedal... Ak nebude čas, tak vám to ako vynahradíme 2 videami za deň, alebo ako budete chcieť. Áno, alebo natočíme inú treba z hru. Ja mám v pláne natáčať, keď ste admin a neviete príkazy, tak mám v pláne natáčať príkazy na OPčko. A chcete, môžeme zahrať iné hry, Mode of Blood, všetko proste, čo chcete, multiplayer, všetko. A ešte chcem povedať, že každý týždeň, alebo tak ako každý týždeň budeme žrebovať jedného s komentárom, ktorý si s nami zahrá. Tak my sa s vami loučíme, takže čauky. Čaute. Ešte krumpať bombu. Čau.